Problémy s pozornosťou treba brať vážne. Hovorím vám to pre Erikovo dobro. Aha. A nie je náhodou problémom to, že rozsah jeho otázok ďaleko presahuje vašu schopnosť dať mu odpoveď? Len sa pýtam. Chápem, že si robíte starosti. My sa s Erikom porozprávame, aby bol trochu menej mimo osnov. Ja trvám na tom, aby vášho syna diagnostikovali. Nepomôžete mu, keď budete predstierať, že je normálny. Normálny? Momentiček. Ty si normálny? Neviem, keď nezaspím pred 11, mám strašné sny a škrípem zubami. A bojím sa sliepok, fakt. Oho, sliepky, to si zapíšte. A ty si normálna? Neviem ti takto narýchlo povedať. Ja napríklad stále potrebujem jazdiť v aute na rezervu. Ja spožňujem ten pocit, že čo sa stane, keď dojde benzín. Ty nie si úplne normálna. No pardon, ale ani ty nie. A vy ste normálna, pani učiteľka? Bola si skvelá. Vôbec si nevybuchla. Ty si bol skvelý. Ty si chcel normálne Erikovi dohovoriť? Počúvaj, ľudia, čo učia deti, nemusia prejsť nejakými testami? Jasné, že musia. No tak táto sa musela s niekým vyspať. Oh,